Miško Hudák. Dobrý večer. Marian Čekovský. Dobrý večer. Aby nebolo Hudáka málo, tak ďalší Tomáš Hudák. Dobrý večer. Juraj Šokotabaček. Dobrý večer. Ste sa tak zarazili, keď som povedal chlapino. Myslel som, že dnes tu nebudú dievčatá medzi nami. Tak, hovor za seba. No. Za seba hovorím príjemný chlapi. Tu som povedal iba chlapi. No. Človeče, ja keď tak pozerám, to už je 7? Čo? Tomáš, čo? Ja som medzi hudákovce. Áno, áno. Ty no, si pomôčka medzi hudákmi. Tak. Je toto možné? Vieš, aké budú pindy hneď? Á, áno, že si tu tak. Stačil jeden. Ale ja budem musieť vysvetľovať, že nie sme rodina, že to nie, vieš? No. A môžu sa stať dve veci. Že ľudia si povedia hudák ako hudák. Presne. Alebo nie je hudák ako hudák. Lebo aj Tomáš Hudák je naozaj špička v svojom obore. Naozaj fantastický scenarista, zabávač. Ortoped. A už aj. Čo robíš? Robíš to. Si na voľné nohe. Amatérsky. Mne zrovnal chôdzu.